Je nevyhnutné vziať jej maternicu. A navrhujem aj vaječníky, čo si o tom myslíte? Súhlasím. A navrhujem aj časť lymfatického systému v okolí. Máte pravdu. V poriadku? Hej. Od mňa pri takýchto prípadoch vždy smutno. Keď beriem mladej žene možnosť mať deti. Možno je to takto lepšie. Však keby mala normálnu slušnú prácu, tak už možno mohla mať deti. Prosím. Inak dobre, že ste sa mi pripomenuli to, čo sú toto za reči. A nielen tu, ale aj vonku na chodbe. No, tak ako hovorím, je to nemorálna žena. Prostitútka a takáto žena si podľa mňa nezaslúži mať deti. Tak teraz ma veľmi dobre počúvajte. Ja nestrpím žiadnu diskrimináciu voči pacientom. Ale veď, bola to jej voľba? Ona sama si za to môže. A ja vám radím, aby ste premýšľali nad tým, čo poviete pred pacientom. Je vám to jasné? Áno, a to mi radíte z akej pozície? Z pozície bývalého primára, ktorý uteká do súkromnej kliniky? Z pozície skúsenejšieho lekára, od ktorého sa môžete stále niečo naučiť. Ak sa teda chcete ešte niečo naučiť. Povedal som niečo zlé? Je to naozaj nemiestne, Lukáš. Vôbec netušíš, čo si táto žena musela prežiť. Dobre, zabudnime na to, nechajme to tak. Ak je to všetko, bol by som rád, keby sme sa sústredili na operáciu.